tam nevstúpime. Dobre, znovu zapínam nahrávanie. Hen tam vystrihnem ten segment, čo potrebujeme. Z toho. A akože, ako na piču opravili. No, killer môže zapnúť, sme traja. Bože, idem asi zatiaľ, nebudem vám vadiť, že si pôjdem zatiaľ vyhoniť. Na streame, však nemám facecam, tak hádam môžem. Keď sa to načíta. Ako Daflok si honí na streame. Milujem tento jeho vtipy. No, ale dúfam, že to killer rýchlo nadstaví, lebo ja už chcem hňať. No dobre, zadarmo nemakám, to je dôležité. Čiže o chudáka ojebem o penáze. Už som jak Vajdy, ale tak bohužiaľ, ja bych nemal tieto milióny, keby to nerobil. Zo začiatku som bol k nemu zhovievavejší, s Terafínom sme si vypýtali iba to najmenšie. Vtedy, ale tak už viackrát s nami hrá. Idem ja šoférovať, bude to rýchlejšie, killer, sadaj. Šoférovanie je moja vášeň. Do piče. A to mám židičák v tej hre. V tej hre, v realite zatiaľ nemám, ale aj ten, pracuje sa na tom. Záňam peniaze, aby som mohol ísť robiť vodičák. No potom budem musieť ešte zohnať dopravného psychológa, lebo v Komárne mi okorel. Musím zohnať nového. Lebo najnovšie na vodičák vyžadujú psychotesty, takže a to spravím. Ja som šikovný. Pozri na mne. Čo? To je... Jaj. XD. Trošku rebelujem. Ak vám to nevadí. Bože, loading simulátor. Rebelia. Čo piče? Je killer! Dobre. Sa dosral skoro. Že tam nedal to. Môžeme počkať killera. Ale zatiaľ to môžeme číknúť tie dvere, ne? Tak teraz. Killer, počkaj! Neutekaj, lebo zás nás to kikne. Dobre. Môžeš.
že to funguje zatiaľ. Čo potom naspäť si budeme musieť dávať pozor, lebo vidím, že to neopravili tak senzačne, ak by si človek myslel. Dobre, Monkey tam ide ekovať a my ideme rabovať, čo sa dá. Aj keď viem ekovať, ale asi budem ekovať radšej s Vajdim, keď bude treba, alebo tak. Že keď nebude iný hacker. Bo už som sa naučil teky na spamäť, ale keď sú dvaja hackery a hráme traja, je to zbytočné, takže keď budeme hrať na budúce 4 alebo koľky, tak vtedy budeme hackovať. Bude to rýchlejšie. Ale inak dva budú rabovať, ale takto to nemá zmysel. Monkey time hackne, čo je treba. Dobre. Dobre, Ečko je otvorené, vidím. Aj vedľa neho aj Fko. Super. To máme cez Megaflon. A to bereme pojebaný cash. Teda aj v Kauperiku je málo. No len v Kauperiku je to nejaký iný dolár, tak za to je tam cash málo. To sa asi musí zameniť za dolár, hej, ten oný flashing alebo čo. Neviem, či máme power drilly. Dobre, no oni ide killer tam. Monkey time vidím, že už neotvoril háčko, ale ne, ono ma to hodilo hackovať. Tak nič. Sorry, ti niečo je zlé. Ale dobre, Lester, ja som hackovať nechcel. Kurva! Jak sa z toho dostať? Dobre, podarilo sa mi to vypnúť. Idem von. Kde je ten? Dobre. Kde killer ide? Škoda, že sme nepobrali toho ešte viac na to, že sme traja. No, tak čo už. Potom čakajte ma. Dobre. No ma to dalo. A zrovna tam som nevedel trafiť hack teraz, takže by som to hackol rýchlo. No som momentálne nevedel trafiť ten hack. A dobre, naišlo to vypnúť bez alarmu, to je dôležité. Tam ide killer. Tu pod kameru. Často je to Bitcoin. Len tuto. Dobre. Tam ideme. Však Andri sú opačne. Bože. Čo sa stalo?
Čo som nepochopil? Čekého bolo otvorené? Tak nebude kvôli tomu Elite Challenge teda, ale dobre. Ešte nám to ubere z prachov. Killer by si zaslúžil ubrať percenta, lebo nám dal zle haste. Ale robím si srandu. Hlavne, že Vajdy minule povedal na mňa a spustil alarm. Vtedy. To toho garda vyhondil, ne? Vajdy. Prečo ideme takto? Keď aj tam sú dvere. Ja musím počkať teraz. Killer prejdi. Musím počkať, kým sa to otočí. Pod kameru. Dobre. Bože, kde sú hadry? To mal ten teraz problém, ja som mu nechal ten najbližšie. Prípad? Casa. OK. Ježiši. Kde sú auta hlavne? No, známa ona, čo aj Wardscore. No, poďme. Chlapci, teraz nás nepoznajú policajti, tak je to jedno. Killer, chod s Monkey Timeom, ja si zoženem auto. Možno. Ja idem zohnať auto. A keď nezoženiem trojdverák, tak vezmeme tie, čo tam sú. Ani nemusíme zobrať trojdverák, podľa mňa. Musíme? Zvládneme to aj s týmito, nie? Tak zoberiem ten sedán. Skúze. Ja ukradnem auto a už. To nič. Čo trúba. Co? Však poď. Neviem, čo robíš. Není tam je tam helikoptéra, napriek tomu, že kupoval tú onu. Ale ako ja som zohnal sedán, že mohol som ich naraz odviesť. A už medzi tým násadli do NT, no. Kurva,
No ideme. No poď. Že ťa vyhodím ako arci, že sorry, bejku, nelítáš. Dobre, Skiller mi zaplatil 40 litrov. To cením. Ja aj to mi tam píše, že čau. Nejaký Oliver Mimara. To dúfam, že strátime policajty. Aby neurobil takú rebeliu, jak Safi, že akože failed. A rozjebe vrtulník. On si to ešte aj sám klipol. To mám ho rád všetko, ale to vtedy prehnal, lebo sme mali Elite Challenge a tým, že rozbil vrtulník, bolo po nej. Ja to už je 5 hodín, tak to si musím dobre pohnúť, aby som to zase nestreamoval tak dlho. Ale je pravda, že dneska som začal o 3. alebo o koľkej. Bo na iných hodinách mám zimný čas, tak za to. Nejde to skipnúť. Dobre. Prachy vymeniať za peniaze. Dobre. Teraz musím dať, lebo bude copyright, ten oný dole. Takže ešte nepočujete zvuk. Á! Skoro 500 000. Je tam don reštart, no. Loading simulátor hlavne je tam. Asi nás, neviem, či nás hodí na inventy alebo na public. Čo tá copyright hudba slúbená. Jaj. Killer má 823 000, dali sme Pental 2 one, no mega. OK.